Len málo kto prechádzal tak dramatickými skúškami ako práve Job. Zanechal nám fantastické rady. Ak v živote prechádzaš prepaľovaním, je to len preto, aby si bol pripravenejší niesť Božiu slávu pre posledné časy. Zlato sa v ohni čistí, mekne a stáva sa transparentným. Aké úžasné obrazy pre náš duchovný život. Nechaj si poradiť od Ježiša, Joba či Martina Luthera Kinga. Majú pre teba veľmi užitočné rady. Budeme dnes hovoriť o skúškach života. A budem hovoriť takto, že prechádzaš skúškou, brat Job má pre teba úžasné rady. Že ak prechádzaš skúškou, tak tu máme jedného výborného poradcu, Joba, ktorý ti nebude radiť ako teoretik, ale bude ti veľmi dobre radiť z praktických skúseností svojho života. Kto vie, kto je Job? Kto sa cíti ako Job? OK. V nebi ho stretneme a v nebi určite bude s nami tento vzácny človek. A kľudne si môžete otvoriť aj knihu Joba, lebo to vám bude trvať dlhšie, kým to nalistujete. Takže kto vie, kde je Job? Ako? Pred žalmami? Dobre. Že môžete ísť tam na záver kapitol Jobových, Job 42. kapitola a potom si tam dajte záložku a otvoríme si Jakuba 5. kapitolu, verš 11. A to ťa poprosím, Lacko, že by si dal ten prvý obrázok, ak ťa môžem poprosiť, to bude možno ešte lepšie. A chcem prečítať tento verš, ktorý bude leitmotívom, ktorý sa snažím a budem snažiť vyučovať z Božieho slova. To téma ešte raz, prechádzaš skúškou, brat Job má pre teba úžasné rady. Aleluja, keď prídeš domov, tak budeš hovoriť, o Jobovi sme sa učili a Job nás vyučoval. A verš, ktorý čítame z Jakuba 5.11, to je ako keby taký rentgenový snímok alebo taký pohľad späť do starého zákona, do starej zmluvy a vysvetlenie Jobovho príbehu takto. Hľa, blahoslavíme tých, ktorí trpezlivo zniesli, o trpezlivosti Jobovej ste počuli a koniec pánov ste videli, pretože je pán veľmi ľútostivý a milosrdný. Neviem, aký si mal pohľad na Joba, ale apoštol Jakob nám dáva tieto tri informácie, o ktorých dnes chcem hovoriť, aby si to mohol zapamätať, aby si o tom mohol rozjímať počas celého týždňa, aby si vedel, o čom sa kázalo. Kázalo sa o tom, že pán je veľmi milostivý a ľútostivý. Zakrič haleluja na to. Pán nie je iba ľútostivý, je veľmi ľútostivý a milosrdný. Potom budeme hovoriť o trpezlivosti Jobovej. Potrebujeme trochu viac trpezlivosti, poriadne viac trpezlivosti, vytrvalosti alebo zhovievavosti sú iné preklady. A potom budeme hovoriť o konci pánovom, o jeho závere toho celého príbehu, o jeho závere, ktorý vždycky má do akéhokoľvek príbehu, ktorý sa ti odohráva v živote. O skúšky si v živote nemusíme žiadať. Boh sa o ne postará. Aleluja. Nemusíš sa báť, Boh pre teba pripravuje skúšky. A tak ako Katka začala zhromaždenie, že keď bol Pán Ježiš plný Ducha Svätého, tak Duch Svätý ho viedol na púšť. Bol to Boží duch, ktorý ho priviedol na púšť, aby ho skúšal, aby bol pripravený na tú ďalšiu etapu svojho života. A to, čo hovoril John Bevere, a my si pamätáme ešte, ktorí sme tu starší kresťania, aj keď staré vyzerám mlado, ale už som starší kresťan. My si pamätáme ešte z 90. rokov, naozaj tá sláva v cirkvi sa javí, že bola veľká, alebo bola možno väčšia, než ste vy zažili, ktorí ste mladší kresťania, neviem. Ale tá sláva Božia bola veľká v tých 80. 90. rokoch a verím, že tá sláva bude rásť v posledných časoch.
ale prvako tá sláva v posledných časoch porastie, tak sa zdá, že Boh nás vedie skúškami, Boh nás vedie testami, aby sme boli dobrými správcami tej slávy, ktorá nám má byť zverená v posledných časoch. John Bever hovoril, a ja viem, v ktorom zbore sa nachádzal, keď to rozprával, bol to jeden z najväčších zborov Ameriky a on tam bol vedúci mládeže a spomenul o tom, že tam bol taký level Božej slávy, taká úroveň Božej slávy, že raz prišiel Pán Ježiš takým spôsobom, že na stene ich budovy zanechal svoj imprint alebo svoj odraz, tak ako je turínske plátno. Sleduje niekto, vie, čo je turínske plátno? Nevieme úplne verifikovať, či je to naozaj to pôvodné, ale je to celkom možné, že sláva nášho Pána sa zachovala na tom plátne ako také ďalšie svedectvo pre ľudí aj 21. storočia, že tá sláva Božia je obrovská, dokáže ako keby odfotiť alebo zanechať odraz Ježiša Krista. Tak takýto odraz sa im zanechal na stene ich cirkevnej budovy a 1,5 roka nezmizol. A ľudia chodili z celého sveta to pozerať. Potom hovorí, že raz prišla celá tlupa ľudí z Ku Klux Klanu do zhromaždenia, ale neboli v kuklách. prišli ako inkognito a jeden ich vodca mal zbraň, ktorú si dal pod niekde do tašky a bolo to mnoho tisícové zhromaždenie. Nikto netušil, že prišli a ten pastor toho zboru chodil po pódiu plný radosti a zrazu ako schádzal, tak sa zastavil a povedal, človeče, avšak ty si z Ku Klux Klanu. A potom išiel ďalej, hovorí, a ty nielen, že si z Ku Klux Klanu, ale ty si ich vodca, ty si šéf celého toho hnutia. A ten človek bol v takom šoku, že tak toho Pán pozná, že tam sa obrátila a našiel Krista. Taká sláva bola v prvej cirkvi, taká sláva bola v 80-90 rokoch a Boh chce, aby sláva, ktorá len prichádza na posledné časy, bola ešte väčšia. Boh túži potom, aby o cirkev, ktorú si jedného dňa vezme a my budeme možno tou cirkvou, ktorú si Pán vezme pri svojom druhom príchode domov, razom budeme premenení, bratia a sestry, ja sa teším na ten deň, kedy príde ten hlas trúby, kedy tam hore pozvineme svoj zrak, všade naokolo ľudia budú zaskočení, všade naokolo ľudia budú v strachoch. Biblia hovorí, že bude taká panika na celom svete, že ľudia budú hľadať jaskyne, že sa budú chcieť schovať, ale uprostred tej traumy, ktorá príde na svet, Biblia hovorí, že my máme pozvinúť svoj zrak, lebo naše vykúpenie sa priblížilo. Ja sa teším na ten deň, kedy pozviniem svoj zrak a uvidím svojho Pána, ako prichádza po mňa v nebesiach, aby ma zobral domov, kde budeme spolu navždy. A tam už nebude žiadna slza, tam už nebude žiadna tma, ani slnka nebudeme potrebovať, lebo sám Pán Boh nás bude osvecovať. Teším sa na ten deň. Teším sa na ten deň, kedy ma zoberie domov. Teším sa na ten deň, kedy povie Peter, dobre si bežal beh o závod na tejto zemi. Nože poď hore, aby som ťa odmenil večnou odplatou. Tam, kde sa zlodej neprekopáva, tam, kde mol nehryzie, tam, kde tie vavríny nie sú len dočasné, svetské, pominuteľné, ale večné vavríny. Povedz susedovi, choď po večnom vavríne. Povedz mu, choď po večnom vavríne. Ale to, čo priniesol John Bever ako prorocké slovo na záver kázne, sa nás to tak hlboko dotklo, ako keby povedal to celé, čo som tu kázal hodinu, tak zaklincoval na záver, že cíti, že Boh ho vedie povedať cirkvi, že privádza celú globálnu cirkev časom púšte a skúšania, aby mohla prejsť na druhú stranu, pripravená uniesť slávu. Lebo tá cirkev, ktorá zažívala v tých 80-90 rokoch veľa slávy, bola veľmi na to nepripravená a nedobre narábala s tými darmi. Dokázala ich dokonca zneužiť na svoj vlastný prospech, alebo z toho brať financie, alebo z toho si zobrať slávu, ktorá im nenáležala. A tak Boh povedal, ja vezmem svoju cirkev, nie za trest, ale pretože mám pre nich slávu, ktorá je ešte väčšia, ale aby sme ju uniesli, potrebujeme byť preskúšaní. Ešte stále ste radi, že ste dnes ráno prišli. Aleluja. Ak prechádzaš skúškou, tak si pozveme brata Joba, aby nám poradil, ako dobre prejsť. A chcem ti ukázať tieto tri myšlienky z tohto verša, ktoré ti pomôže
prejsť cez spúž alebo skúšku, lebo kedykoľvek vidíš, že Boh človeka uvádza do novej úrovne alebo do novej fázy služby, vždy ho vedie na púšť. Boh dopúšťa preosiatie, a to nie preto, že by ti chcel ublížiť, ale preto, aby ťa prihotovil na tú druhú stranu. Aby ťa prihotovil cez tú búrku v proporciách hurikánu, aby si prešiel až na druhú stranu, lebo tam pre teba pripravil gadarenský kraj, 10 mestie, väčší vplyv. Pán Ježiš sám prechádzal takouto púšťou. Ján Krstiteľ bol na takejto púšti. Skoro všetci služobníci, ktorí prechádzali, apoštol Pavol strávil 3 roky na púšti napísané. A to všetko preto, aby sme dobre vedeli narábať so slávou, ktorá je pripravená na tej druhej strane. Hovoria, že keď sa ja usmiem, aj vy sa usmiete. Tak to skúšam, či to funguje. To prvé, čo ti pomôže prejsť skúškou podľa brata Joba, ktorý je dobrým konzultantom dnešné ráno, je vedomie, že Pán je veľmi ľútostivý a milosrdný. Lebo prvé, čo ti napadne, keď prechádzaš skúškou, je, že si urobil niečo zlé. Že Boh ťa trestá, alebo že niečo nie je v poriadku v tvojom živote, čo nemusí byť vôbec pravda. Pokiaľ nemáš zjavný hriech, pokiaľ nie sú veci, o ktorých vieš, že nie sú správne, lebo ak sú veci, ktoré nie sú správne, väčšinou o tom vieme. A ak je niečo v našom živote, čo nefunguje tak, ako by malo, tak väčšinou to vieme, otázka, či to pripustíme, ale väčšinou to vieme, ale ak máš čisté srdce v základných veciach, vo vzťahu k Bohu, vo vzťahu k ľuďom, ak máš čisté srdce a predsa cítiš, že Boh ťa prevádza obdobím preskúšania, tak to vôbec nemusí byť preto, že si niečo zlé urobil. Druhá myšlienka, ktorá ti napadne, je, že Boh ťa dostatočne nemiluje, že niečo drží proti tebe. Ale ak máme dobre prejsť svojou skúškou, budeme potrebovať silné uistenie v tom, že Boh nie je len ľútostivý, ale že je veľmi ľútostivý a že je veľmi milosrdný. A len to, že momentálne necítiš jeho prítomnosť, vôbec neznamená, že svoju prítomnosť stiahol z tvojho života, ale pozerá na teba z diaľky, ako zvládneš svoju plavbu cez hurikán a chcete niečo naučiť, ako ten hurikán utíšiť, aby si prešiel na druhú stranu. Boh povedal, že len dobré a milosť ťa budú nasledovať po všetky dni tvojho života. To mi teraz napadá. Ty budeš dobré a ty budeš milosť. Nože, poďte za mnou. Halelúja. Keď som si vás sem posadil, nože, poďte za mnou. Len dobré a milosť. Niekedy to nevidíš, niekedy to necítiš, ale z diaľky. Lebo niekedy je to tak, že... Fú, brat kameraman, ty máš teraz čo robiť, joj, som ťa zamestnal. Že dobré a milosť sú stále tam. Dobré a milosť ma stále nasledujú. Či to cítiš, alebo nie. Biblia hovorí, že len dobré a milosť. Boh je stále v povzdiali, Boh je stále niekde pri mne a niekedy mi pomáha očividne a niekedy mi pomáha tak, že ani neviem, ale On ma nikdy nenechá a nikdy neopustí a preto ja smelo vyznávam na tomto mieste, že Boh je môjim pomocníkom a nebudem sa báť. Čo mi urobí človek? Halelúja. Ako som ťa nazval? Dobré? A milosť, tak to si pamätajte, dobre? Môžete sa premenovať na dobré a milosť. Dobré Martin a milosť Katka. Boh ťa neopúšťa. Niekedy to možno necítiš, niekedy to nezažívaš v realite, ale to len preto, ako na tej loďke, keď búrka zosilnievala, tak Pán Ježiš ako keby stíchol. Keď hurikán bol vo svojej kulminácii, tak Ježiš spal. A učeníci sa čo pýtali? Pane, či nedbáš, že hynieme? Či to nie je niekedy tak s nami? Pane, či ti je jedno? Či ti nezáleží na nás? Teraz potrebujem tvoju pomoc, pane, viac ako kedykoľvek predtým a ty si zaspal. Ako ten sen, ktorý mal ten kresťan, to mi teraz prichádza na um. Ten sen, ktorý mal kresťan, kedy videl dvoje párov šlapají v piesku a
Poznáte ten sen, mnohokrát to kresťané majú na svojich obývačkách, na svojich chodbách ako citát alebo text. A potom tie dva páry šlapají sa zmenili iba na jeden pár šlapají. A keď sa zobudil, bol to veľmi živý sen, tak sa pýtal, pane, chcel si mi tým snom niečo povedať? A pán povedal, áno, tie jeden pár šlapají patril tebe a ten druhý pár patrí mne. A ten kresťan bol nadšený a hovorí, pane, znamená to, že si vždycky so mnou a že ma nikdy neopúšťaš? A pán hovorí, áno, presne to, vždy som s tebou a nikdy ťa neopúšťam. A on sa pýta, a čo znamená to, že zrazu sa tie dva páry zmenili iba na jeden pár? Znamená to, že si so mnou nebol? Aké to bolo obdobie? A pán povedal, to bolo najťažšie obdobie tvojho života. A kresťan sa pýta, pane, v tom najťažšom období si ma opustil? To som išiel sám? A pán povedal, nie, ten pár šlapají v tom najťažšom období tvojho života nepatril tebe, ale patril mne. Lebo v tom najťažšom období som ťa vzal do svoje náruče a niesol som ťa cez to obdobie. Dajme potlesk pánovi za to, halelúja. Cez to najťažšie obdobie som ťa vzal do svoje náruče. Možno si myslel, že pán Ježiš zaspal. Možno si myslel, že ignoruje tvoju búrku a že len tak spovzdiale na teba pozerá nezaujate so založenými rukami, ako akýsi stoik, ako akýsi filozof, ktorý len pozerá, ako Boh, ktorý stvoril svet ako hodiny a nechá ich točiť sa tak, ako sa im chcú a nezasahuje. Ale Boh je Bohom, ktorý zasahuje do nášho života a je pripravený preniesť nás cez naše skúšky až na druhú stranu. Lebo pán je veľmi ľútostivý a veľmi milosrdný. V Exodus 34 vo verši 5, keď Mojžišovi zjavil svoju slávu, keď videl jeho zad, keď videl jeho chrbát a Hospodin idúc popri ňom volal Hospodin, Hospodin, silný Boh, ľútostivý a milosrdný, dlho zhovievajúci a veľký čo do milosti a pravdy, ktorý činí milosť tisícim. Boh je veľký čo do milosti a pravdy. Dlho zhovievajúci, ľútostivý, milosrdný. A to bolo v čase starej zmluvy, kedy jeho ľútosť a milosrdenstvo boli zjavené len čiastočne. Dnes je zjavený v plnosti. Žalm 145, verš 9. Zjavenie, ktoré mi pán dal pred mnohými rokmi. Hospodin je dobrý všetkým, to zahŕňa aj teba, pozri do slovníka, všetkým znamená všetkým, a jeho zľutovania sú nadovšetky jeho skutky. Veríte, že Božie skutky sú veľké? To, ako rozprestrel nebesia, to, ako nazýva každú hviezdu podľa mena, to, ako meria vzdialenosť hviezd piaďou svojich rúk. Z toho mám zjavené, že Boh má veľkú ruku. Lebo sú veľmi ďaleko od seba. On ich takto meria piaďou. Každú volá podľa mena. Jeho skutky sú veľké, ale Biblia hovorí, že jeho zľutovania sú ešte väčšie. Jeho zľutovania sú nadovšetky jeho skutky. Boh je veľmi ľútostný. Boh je veľmi milosrdný. Ak nám vyjde čas na konci bohoslužby, ak budete chcieť tu zostať, ja som poslal Lackovi také 5-minútové video, teraz ho nebudeme púšťať, ktoré Daniel Kolenda na pozbudenie púšťal na zhromaždení v piatok večer o uzdravení hluchého moslima, ktorý sa dostal na zhromaždenie v Ghane, kde sa kázval evanjelium. Ani nevedel, ako bol navštíviť nejakých svojich príbuzných a chcel vidieť hlavné mesto svojej krajiny a tak prišiel na obrovské 100-tisícové zhromaždenie. Ale bol hluchý. Ťažko budeš svedčiť hluchému. Že to bol dosť beznádejný prípad. A on netušil vôbec, čo je to za zhromaždenie. Volal sa Mohamed, aj z toho vie, že bol muslim. Pochádzal z muslimskej rodiny a bol prekvapený, ale nič nepočul. A tak si niekde lahol na kraji, na zelenú trávu a pospal a zobudil ho praskot
v jeho vlastných ušiach. Uprostred toho zhromaždenia, ako sa zobudil a v šoku zistil, že je uzdravený. A bežal na pódium a to video je natočené, môžeme si ho potom na záver pustiť, ak tu chcete zostať o 5 minút dlhšie, a vydával svedectvo s trasúcim sa hlasom, s trasúcim sa telom, že je to neuveriteľné, že on nepočul a zrazu ho zobudil hluk v jeho vlastných ušiach a teraz počuje perfektne a hovoril do kamery a povedal, prosím, pošlite po moju manželku, povedzte tam v tej dedine, ktorú menoval, že Ježiš Kristus ma uzdravil, že Ježiš Kristus je jediný pravý Boh, že on je ten, ktorý uzdravuje chorých, trasúci sa moslim, ktorý zažil Božiu zvrchovanú moc. Boh je veľmi milostivý, veľmi ľútostivý a veľmi milosrdný. Nezabúdaj na to, keď prechádzaš skúškou svojho života. Job si bol toho vedomý a nakoniec zažil dvojnásobné požehnanie vo svojom živote. Ja verím, že Boh ho prevádzal aj touto skúškou života, preto aby bol schopný uniesť to dvojnásobné požehnanie, z ktorého potom žil 140 rokov. Job 42, verš 16. A Job žil potom 140 rokov a videl svojich synov a synov svojich synov 4 pokolenia a tak zomrel Job súd starý a sýty dní. Halelúja. Boh mu dal 140 rokov dvojnásobného požehnania, keď prešiel skúškou, ktorá trvala niekoľko mesiacov. Cez skúšky života často spoznáme novú stránku Božieho charakteru a Božej moci. Včera som videl jedného služobníka, strašne sa ma to dotklo. On hovorí, že Boží anjeli, cherubíni a serafíni volajú v nebi neustále svätý, svätý, svätý. Ruku hore, kto súhlasí s tým. Po stáročia, po tisícročia a budú volať po ďalšie tisícročia a budú volať na celú večnosť svätý, svätý, svätý. Hoden je baránok, hoden je vziať česť a slávu. Bratia, sestry, nože sa pripojme k týmto tisícom, miliónom anjelov. Nože povedzme svätý, svätý, svätý. Hoden je vziať česť a slávu. A raz keď som niekde študoval Božie slovo v týchto linkách, tak to vysvetľovali, že keď sa viackrát opakuje slovo v Biblii, tak to nie je preto, že by ten písateľ nemal čo napísať, ale je to starodávna forma, ako to vyboldovať. Starodávna forma, ako zvýrazniť. Keď povedal Pán Ježiš, amen, amen, vám hovorím, tak nekoktal. Ale znamená to, že pravdu, pravdu, isto, iste vám hovorím, dal tam veľkými písmenami, dal to tučným písmenom. Chcel tým rať, že toto je dôležité. A tak keď tí anjeli volali svätý, svätý, kto z vás verí, že náš Boh je svätý, bratia a sestry? Že keď volali svätý, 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 tak Biblia nám chce zdôrazniť, že Boh je veľmi dobrotivý, veľmi milostivý, ale zároveň je svätý. Boh je svätý Boh. Boh je svätý Boh. Boh je svätý Boh. Amen. A to deklarujem do duchovného sveta, aj na touto cirkev. Boh je svätý Boh a jeho ľud je svätý. Lebo aký je on, taký sme my na tejto zemi. Amen. A to keď volali svätý, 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 tak to znamená, že nám Biblia chce zdôrazniť ten úžasný aspekt Božej svätosti, ten úžasný aspekt jeho čistoty. A ja chcem byť ako je môj Pán, bratia a sestry. Amen. A ja to nedokážem, lebo ja som hriešny človek, tak ako ty. A ja som hriešny človek. Ale on mi dáva svoju svätosť a oblieka ma do rucha spravodlivosti, do svätosti, ktorú nemám sám v sebe, ale mám ju od neho. Ale ešte iné vysvetlenie toho svätý, svätý, svätý je, že keď, bratia, sestry, kto sa teší, že uvidíme Pána jedného dňa ho zbadáme, takého, aký je. Že tí anjeli, ako vidia svätého Boha a povedia, svätý si Bože. A potom povedal, svätý si Bože. Poď, Martin, keď som ťa už použil na ilustráciu. Poď tu a pozri na mňa. Ak by som ja zastupoval Boha, tak Martin vidí svätosť. A keď sa pozrieš z tejto strany, tak vidí svätosť. A Boh hovorí, a túto stránku si videl? A ty povieš, svätý. A potom Boh hovorí,
A túto si videl? A túto si videl? A tí anieli s rovnakým entuziasmom každú sekundu, každú milisekundu histórie aj budúcnosti nevedia sa vynadívať na jeho nádheru. A keď uvideli jeden aspekt Božej krásy, tak Boh hovorí, a túto stránku si videl? A hovorí, svätý si Bože. A Boh sa otočí znova inak a povie, a túto stránku mojej osobnosti poznáš? Svätý si Bože. A je to nezastaviteľné, lebo Boh je nádherný Boh. Boh je krásny Boh. A bude nám to trvať celú večnosť, aby sme spoznali všetky stránky jeho osobnosti. A tu na tejto zemi, keď prechádzame skúškami života, Boh nám častokrát zjavuje iný aspekt, ktorý sme doteraz nevideli. Keď Abram bol povolaný, aby zobral svojho syna a obetoval ho na tej hore Moria, tak to bola tak prorocká vec, o ktorej Abram netušil, že vlastne pripodobňuje svojou poslušnosťou pri obetovaní svojho syna to, čo Boh spraví o 3000 rokov na to, keď na pohorí Moria, na hore Golgota bude obetovať svojho syna za ľudstvo. A Abraham tam spoznal Boha novým spôsobom a povedal, ty si Jehova Jirech. Ty si Boh, ktorý zaopatruje. Ty si Boh, ktorý vidí. Ty si Boh, ktorý počuje. Ty si Boh, ktorý sa stará. Boh mu zjavil charakter, Boh mu zjavil čas svojej osobnosti, ktorú dovtedy Abraham nepoznal. A my charizmatici sme v nebezpečenstve, že keď sa naše očakávania nenaplnia, zahorkneme na Boha. Ale bratia a sestry, som tu, aby som vám povedal, že celým srdcom verím v jeho benefity, celým srdcom verím vo všetky jeho zasľúbenia, ale na prvom mieste túžim viac po ňom, ako po jeho zasľúbeniach. Na prvom mieste chcem hľadieť na ňo, aj keby žiadne z jeho zasľúbení v mojom živote nefungovalo. Nesmieme dovoliť veciam, ktorým nerozumieme, aby nám zatienili Boží charakter a našu lásku k nemu. Lebo vždy budú veci, ktorým nebudeme v plnosti rozumieť. Lebo Boh je príliš veľký a naša myseľ príliš malá. Sme len stále ľudia, ktorí šťastky známe, šťastky rozumieme, šťastky prorokujeme. Sme stále ľudia, ktorí žijeme v istej hmle a žijeme len v istej nádeji toho, ako to naozaj je. A verš, ktorý mi vždycky veľmi pomáhal, bol 5. Mojžišova 29:29. Ľahko sa pamätá, daj ho na obrazovku. Povedz si spolu so mnou, 5. Mojžišova 29:29. Povedz ešte raz, 5. Mojžišova 29:29. A tu je. Skryté veci patria Hospodinovi, nášmu Bohu. A zjavené nám a našim synom až na veky, aby sme činili všetky slova tohoto zákona. Vždy budú tu a tam veci, ktoré sú skryté a patria Hospodinovi. My sme len jeho služobníci. My len šťastky známe, šťastky rozumieme, šťastky prorokujeme. Ale to, že niektoré tajomstvá si Boh necháva pre seba, nám nesmie zabrániť v tom, aby sme neodovzdávali našim deťom to, čo nám je zjavené. Nesmieš dovoliť skrytým veciam, ktoré možno budú odhalené o 5 rokov, o 3 roky. Nesmieš dovoliť neznámemu, nesmieš dovoliť neodhalenému, nesmieš dovoliť tajomstvám, ktoré zatiaľ neboli zjavené, aby ti zabránili v tom, aby si žil to, čo ti už dávno bolo zjavené. Aby si nedovolil tým tajným, skrytým veciam, aby ti zahalili tvár a prestal si vidieť, že Boh je veľmi ľútostivý a milosrdný. Lebo my neodvádzame Boží charakter od toho, čo sa nám deje, ale od toho, čo hovorí jeho slovo o ňom. To je pravý charakter Boží. A druhá vec, ktorú chcem povedať, alebo ktorú nám radí brat Job, že keď prechádzame skúškou, tak ako on prechádzal skúškom, apoštol Jakob hovorí, že musíš pamätať, musíš byť ukotvený v tom, že Pán je veľmi ľutostivý a milosrdný. Nesmieš dovoliť, aby ti búrka života
odfúkla zjavenie o tom, kto tvoj Boh je, aby ti tajné, nezjavené veci zabránili vidieť jeho dobrotu, lebo on je tam. Zdá sa, že spí, ale on ťa sleduje. Dobrota, milosť ťa sledujú po všetky dni tvojho života. Duch Svätý, Paraklétos je stále s tebou a pozerá, ako zvládneš svoju búrku, lebo ťa chce kvalifikovať na viacej. Amen. A tá druhá vec, ktorú nám Job tu radí, tá druhá vec, o ktorej hovorí apoštol Jakob, pozerajúca tisícky rokov dozadu, hovorí o trpezlivosti Jobovej ste počuli. Ak to prvé, čo potrebuješ vo svojej skúške, je spoznať Boží charakter, to druhé je budovať svoj charakter. Spoznaj Boží charakter. A to druhé je, o trpezlivosti Jobovej ste počuli. Buduj svoj charakter. Nech sa naše životné príbehy stanú výkladnou skriňou Božej dobroty. Halelúja. Halelúja. Nech sa naše životné príbehy stanú reklamou pre Božiu dobrotu. O trpezlivosti Jobovej ste počuli. O tých radcoch už viac veľmi nepočujeme. Ani ich mená si nikdy nepamätám. Bilhadad a neviem, ako sa volali. Ale Job je známy celému svetu. Amen. Nech Boh dá, aby naše príbehy boli príbehmi o Božej dobrote, ktoré čítajú všetci ľudia. Nech svet počuje o tom, ako nás Boh vytrhol z našich súžení. Job prechádzal skúškou, ktorá mala pripraviť na dvojnásobné požehnanie. Ak máme uniesť viacej, potrebujeme posilnieť na vnútornom človeku. Otvorte si 1. Petra, 1. kapitolu, verše 6 a 7. A ja si to dovolím prečítať preložené z Living Bible. To je veľmi podobné ako u nás Nová nádej, preklad Nové nádej. Všetky preklady sú dobré, ale tento ešte viacej ukazuje to, čo chcem prezentovať v tejto druhej myšlienke dnešnej kázne, že máš budovať svoj charakter. Boh dopúšťa skúšky, aby zbudoval náš charakter. 1. Petra, 1. kapitola, verše 6 a 7. Tieto skúšky prichádzajú iba preto, aby otestovali vašu vieru. Aby sa videlo, či je pevná a čistá. Prečisťuje sa tak, ako oheň skúša zlato a prečisťuje ho, ale vaša viera je predsa o mnoho drahocenejšia Bohu ako obyčajné zlato. Ak teda vaša viera ostane silná aj potom, ako bola skúšaná v ohnivej peci skúšky, tak vám prinesie veľa chvál a slávy v deň jeho príchodu. Naša viera je skúšaná tak, ako zlato je preskúšavané v ohni. Pretože zlato v ohni nezhorí, len sa prečistí. A aj naša viera, ktorá je o mnoho drahocenejšia než obyčajné zlato. Mi sa páči, ako to Boh hovorí, obyčajné zlato. To hore používame ako asfalt, ako mačacie hlavy. Na nebeských uliciach Jeruzalema zlato je len asfalt. Tak, ako niekto, kto strašne miloval zlato a tak si dal do rakve zlaté tehličky a prišiel k nebeskej bráne s tými tehličkami a svätý Peter hovorí, a ty tu čo robíš s týmto asfaltom? Ty tu čo robíš s týmito kockami? Obyčajné zlato. Naša viera je o mnoho drahocenejšia ako obyčajné zlato. A naša viera sa prečisťuje tak, ako oheň preskúšava a prečisťuje zlato. Lebo táto obrúčka, neviem presne, koľko má karátov, Johnova Beverova, keď už teda hovoríme, tento úsek z jeho kázne podľa, že mal 14 karátové zlato a zlato má 24 karátov. A
on je chemický inžinier, takže on hovorí, že on sa v tom vyzná, tak hovorí, že 10 karátov, 14 karátov znamená, že 14 častí z 24 je čisté zlato a 10 častí sú prímesy, ktoré nevidíš na prvý pohľad. Toto vyzerá ako 24 karátové zlato. Ale sú tam prímesy, ktoré nerozpoznáš inak, ako tým, že to prejde cez oheň, lebo zlato a prímesy tejto obrúčky majú inú hustotu a v tej horúčave, v tej páľave tej horúčavy vyplávajú na povrch všetky prímesy, ktoré nie sú skutočným zlatom. Zlato, ktoré prechádza prepálením, ten oheň zlato len prečisťuje. Potrebujeme prečistenie, bratia a sestry? Lebo nevieš, čo všetko je v svojom živote, až dokiaľ neprichádzaš skúškou. Tvoja manželka to možno vie už roky. Abo manžel. Ale ty sám to možno nevieš. Ty sám myslíš, že máš 24 karátovú obrúčku, ale nemáš. Možno máš 14 karátov, možno niektorá má iba 1 karát. Možno niektorá má 23 karátové, neviem, každý sme niekde, ale ak prechádzame skúškou, ak prechádzame týmto prepaľovaním, ak prechádzame týmto prečisťovaním, tak sa nemusíš báť, ten oheň ťa nespáli, lebo si stvorený na Boží obraz, si znovu zrodený v Kristu Ježišovi a ty si zlatom pre Božie kráľovstvo. Halelúja. Ten oheň ťa nezničí. Ten oheň len ukáže, čo je práve zlato a oddelí. Vyplávajú na povrch všetky nečistoty a prímesy, ktoré sa zdajú byť zlatom, ale nie sú. Myslím, že to spomenul, že bronz je podobný. Brass, to je bronz, nie? Že bronz je podobný, akurát koroduje. Že to vyzerá ako zlato, ale nie je. A zistíš to podľa toho, že ľahko sa nechá ovplyvniť prostredím, v ktorom sa nachádza. A naše prímesy, tých 10 čiastočiek, alebo tých 30%, 40%, čokoľvek to v našom živote je, tak má tendenciu, aby sa prispôsobovalo, aby korodovalo v atmosfére hriechu tohto sveta. Tá druhá myšlienka je, že keď je to čisté zlato, keď to dôjde do bodu, keď je to čisté, prepálené zlato, tak čisté zlato je mäkké. Halelúja. Naše srdcia by mali byť deň za dňom, ako ideme za Kristom, mäkšie a mäkšie. Mali by naše srdcia byť vrúcne k nemu, mali by byť radosné k našim spolupracovníkom, našim rodinám. Apoštol Pavlo versus Jan Marek, Barnabášov bratranec. Ak si chcete napísať odkazy skutky 13, verš 5, a skutky 13, verš 13. Tam je napísané, že keď Pavol s Barnabášom išli na misijnú cestu, tak vzali so sebou i Jána za služobníka. Ale potom čítame, a Ján odišiel od nich a navrátil sa do Jeruzalema. Pravdepodobne bol taký veľký tlak na tej misijnej práci, že ho Ján Marek neustal. Jednoducho si zbalil caky paky a vrátil sa k mame. Lebo skutky 12 hovoria, čítajte doma, že v dome jeho mami Márie sa stretávala cirkev. To bolo tam, čo ten Peter bol oslobodený a keď bol prepustený zázračne a klopal na dvere, tak mu nikto neprišiel otvoriť, lebo neverili, že je to Peter. Cirkev sa modlila za oslobodenie a keď sa to stalo, tak boli tak udivení, že mu neotvorili. Ako my častokrát sa modlíme a keď Pán odpovedá, tak neveríme, že odpovedá. A to bol dom Jána Marka a jeho mami v Jeruzaleme. Veľký, priestranný dom, lebo sa tam stretávala cirkev, lebo sa tam stretával Boží ľud. A Ján Marek neustal ten tlak. Ján Marek odišiel od Pavla a Barnabáša. Jednoducho, Biblia lakonicky poznamenáva a Ján odišiel od nich a navrátil sa do Jeruzalema. Volal si, bratia, vy choďte do väzenia, vy si kážte evanjelium, ja potrebujem teplú večeru. Ja potrebujem mamine buchty. Ja potrebujem maminu starostlivosť. Ja potrebujem, aby platila ona nájom a ja sa budem vyvalávať na gauči. A odišiel od nich. A potom povstal taký hnev kvôli tomu, že Pavol s Barnabášom sa rozišli, to je skutky 15. Ale aj Pavol bol ešte len
holobriadok. Aj Pavol bol ešte zelenáč. To, že sa roznietil hnevom, nebolo správne. To, že odmietol prijať Jána Marka späť, pravdepodobne nebolo správne. A potom v 2. Timoteovi 4.11. Lacko, daj to na obrázok, lebo pozerám, že nie všetci mi veria, že čo chcem povedať. Tak jedno tam ukáž, daj im to priamo do tváre. 2. Timoteovi 4.11. To už bolo na staré kolena. To už Pavol bol starým apoštolom, ktorý o pár rokov odišiel k Pánovi a napísal, iba Lukáš je so mnou. Vezmi Marka a priveď ho so sebou, pretože mi bude veľmi užitočný k službe. To bol ten Ján Marek. Pravdepodobne aj Ján Marek prechádzal procesom posvetenia. Koľký z vás prechádzate procesom posvetenia, bratia a sestry? Možno si ako Ján Marek a možno si ako apoštol Pavol. Obidvaja museli prejsť procesom prepaľovania. Ján Marek ako mladý, ambiciózny služobník, ktorý mal ešte veľa telesných črt. A možno apoštol Pavol ako rastúca hviezda v tele Kristovo v tom čase. A povedal si tento Ján Marek, čo si o sebe myslí? A možno jeho srdce sa zatvrdilo. Ale ako bol prepaľovaný ohňom skúšok, ako starol v Pánovi, tak jeho srdce zozlatievalo. Jeho srdce meklo a na sklonku života povedal, prosím ťa, vezmi Marka, Jána Marka a priveď ho so sebou, pretože mi bude veľmi užitočný k službe. Viete, kto napísal Evanjelium Marka? Väčšina sa ľudí domnieva, že tento Ján Marek. Neodpisujú ľudí len tak ľahko. Boh má moc, aby zmenili ich srdcia a boli znova užitoční v službe. Amen. Zlato sa v ohni prečisťuje, zlato v ohni mekne a čisté zlato je transparentné. Priezračné. Keď sme boli s Johnom Beverom, boli sme asi 10 služobníci z Európy a mali sme možno hodinu a pol s ním. To bolo privilegium, radosť pre nás a zdierali sme sa o živote a bolo skvelé vidieť tohto služobníka. My nikoho nechceme zvelebovať, len Bohu patrí sláva, ale bol to človek, ktorý bol prepaľovaný ohňom, mal krátko pred 60-tkou, alebo už po 60-tke. Myslím, o týždeň mal 60. Pred týždeň mal 60. Kvety mu nepošleme aj tak, tak nepodstatné teraz. A je to už človek, ktorý má 60 rokov a bol veľmi transparentný, bol veľmi priezračný, bol veľmi zraniteľný a bol otvorený s nami rozprávať o všetkých svojich vlastných zlyhaniach. O všetkých svojich pádoch, o tom, ako pred 18 mesiacmi spravil jednu z najväčších chýb svojho života. Ale dokázal si to pripustiť. Že Boh mu prorocky hovoril, že budeš otcom pre moju generáciu. A on povedal, úprimne, bratia, vôbec som sa necítil ako otec a vôbec som nemal otcovské srdce. Až dokiaľ nezlyhal, až dokiaľ pred 18 mesiacmi urobil niečo, za čo sa hlboko hanbil a Boh ho zobral do tejto pece, Boh ho zobral do tohto prepaľovania, aby to jeho srdce bolo prečistené v ohni, aby to srdce zmeklo a aby to srdce mohlo byť transparentné a hovorí, a teraz viete čo, ja som iný John Bever a mám otcovské srdce. A naozaj ho mal. Sú veci, ktoré inak nedostaneš ako cez prepálenie v ohni. Na tej druhej strane ani nevieš ako, ani to nevieš sám povedať o sebe, ale ľudia, ktorí ťa vidia, povedia, tento človek je iný ako býval. Tento človek prešiel prepáleným. Tento človek prešiel prečisťovaním a jeho srdce, jeho život je transparentný. A na záver, tretia myšlienka. Koniec Pánov ste videli. Pán je veľmi milostivý, veľmi lútostivý. Po druhé, videli ste trpezlivosť Jobovu a to tretie je nestrať zo zreteľa Božiu budúcnosť. Po hebrejsky aharit. Lacko, daj prosím na záver ten môj druhý slajd. Ak si chcete, odfoďte si. Videl som, že keď niekedy dám taký slajd, tak vám to pomáha, aby ste si mohli to zobrať doma a rozjímať o tom. Ak prechádzaš skúškou, tak brat Job má pre teba tieto tri úžasné rady.
Poprvé, spoznaj Boží charakter. Pán je veľmi ľutosivý a milosrdný. Nedovol tvojej skúške, aby ti ukradla zjavenie o tom, aký dobrý je Boh. Nedovol skúške, aby ti klamala o tom, že tvoj Ježiš zaspal, lebo nedbá o teba. Nedovol svojej skúške, aby ti nadiktovala, aký je Boží charakter, lebo tvoja skúška nehovorí o tom, aký má Boh charakter. To, aký má Boh charakter, hovorí jeho slovo. Amen. Ste tu, bratia a sestry, alebo ste mi pospali? Amen. Spoznaj Boží charakter. Pán je veľmi ľutostivý a veľmi milosrdný. Po druhé, skúška ti pomáha budovať tvoj charakter. O trpezlivosti Jobovej ste počuli. Prechádzal tou skúškou, ktoré nerozumel. Sú skúšky, ktoré do ktorých vchádzame, lebo musíme, lebo je to súčasť života. A potom sú skúšky, ktoré my nenachádzame, ale oni nájdu nás. My sme si ich nezavolali. Máte také skúšky, že ste nevedeli, že príde a zrazu je tam? Či je to v rodine, alebo je to v zdravotnom stave, alebo jednoducho sa ocitneš v situácii, kedy ty si skúšku nevybral, skúška si vybrala teba. A si tam. Ukotvi sa pevne v tom, kto je tvoj Boh. Ukotvi sa pevne v jeho láske, v jeho svetosti, v jeho slove. Po druhé, raduj sa v Pánovi. Biblia hovorí, považujte to za každú radosť, keď naokolo upádate do rozličných pokušení. Kto z vás sa raduje, keď je v pokušeniach? Biblia nehovorí, radujte sa, ale považujte to za každú radosť. Kto by sa radoval? Oh, haleluja, Pane, ohnivá pec, pridaj ešte. Pane, tá horúčosť je malá. Pane, pridaj, však tam máš ten potenciometer. Daj viac, Pane. Haleluja, nech to bublá. Nikto z nás sa neraduje. Ale Biblia hovorí, považujte to. Považujte to. Urobte taký postoj, že uprostred vašej ohnivej pece to budete považovať za každú radosť. Pretože viete, že váš charakter sa buduje. Pretože viete, že keď vyjdete zo svojej skúšky, tak vás tam čaká dvojnásobné požehnanie, ktoré unesiete, ustojíte, lebo ste boli, ako Job, trpezliví, vytrvalí. Ste transparentní, ste prečistení, vaše zlato je zbavené prímesi. Zrazu sa objavila hnev, o ktorom ste netušili, že ho máte. Zrazu horkosť, o ktorej ste netušili, že ho máte. Zrazu vypalávajú v našich skúškach veci, o ktorých sme netušili, že sú v nás. Naši blížne to dávno vedeli. Len nás tak ľúbia, že mlčali. A skúška odhalila všetky tie cudzokrajné prímesi. A povieš, John Bever to častokrát hovoril, že keď raz bol na modlitbe a Boží duch mu povedal, teraz prichádza čas tvojho posvetenia. A utekal domov k žene a hovorí, miláčik, budeš mať svätého manžela. A hovorí, že 3 mesiace potom boli najhoršie 3 mesiace jeho života. Zrazu vyvstávala telesnosť. On sa chcel zbaviť prejedania. Jedlo bol jeho Boh. A hovorí, že v tých 3 mesiacoch jedol dvakrát toľko. Chcel sa zbaviť pozerania televízora, lebo to bolo príliš. Pozeral dvakrát toľko televízor. Po 3 mesiacoch hovorí, Bože, to čo je? To ako si ma posvetil? A Boh hovorí, to všetko v tebe dávno bolo, len teraz to vyplavalo na povrch. Lebo nevieš sa zbaviť vecí, ktoré nevieš identifikovať. Až keď ich vieš identifikovať, konfrontovať, až vtedy sa ich vieš zbaviť. Ďakujem za vaše nadšenie. Prechádzaš skúškou, prechádzaš testom, prechádzaš ohňom. Považuj to za každú radosť, lebo vychádzajú veci na prvok, ktoré ťa možno bolia. Zistuješ pravdy o sebe, ktoré sa ti ťažko pripúšťajú. Ale ak tým dobre prejdeš, tvoj charakter bude zbudovaný. Budeš pripravený na viac požehnania ako doteraz. A tá tretia myšlienka, koniec Pánov ste videli. Verím, že je toto starozmluvné aharit z Jeremiáša 29.11. Kto pozná Jeremiáš 29.11? Fú, ľudia, ako čítate? Jeremiáš 29.11, že moje myšlienky o vás sú dobré, alebo o pokoj, nie o zlom. A mám pre vás šťastnú budúcnosť a očakávania vášho srdca, alebo budúcnosť a nádej. To je to good future and hope, o ktorom sme tu pred týždňom počuli. A tá budúcnosť, tá šťastná budúcnosť, to je aharit. Povedzte aharit.
Je to správne? Aharit. Už viete hebrejsky. Skoro. A znamená to, paradoxne, aharit znamená pozerať dozadu. A teraz ako to môže byť budúcnosť? A v tom hebrejskom myslení, niekde som načítal od múdrejších, ako som ja, považujú budúcnosť niečo ako pri veslovaní. Ivan, keď vesluješ, tak vlastne tvárou pozeráš na brázdu, ktorú si už prešiel a vesluješ ako pospiatky a tvoja budúcnosť je za tvojim chrbátom. Že preto ten aharit znamená, že tá budúcnosť v tomto hebrejskom myslení je za tvojim chrbátom, lebo vesluješ na, to, na tej loďke a to, čo je pred tebou, je tvoja minulosť. Brázda, ktorú zanecháš. Preto je dobre sa naučiť zo svojej minulosti, je dobre pozerať na to, ako zanechávame, akú brázdu za sebou, niečo sa naučíme, ale nevieme úplne presne, kam ideme. Lebo budúcnosť je za našim chrbtom. Ale Boh hovorí, že On má pre nás šťastný aharit. Že On má pre nás šťastnú budúcnosť. Že Boh má pre Joba šťastný koniec. Budeš potrebovať Boha, aby ti pomohol vojsť do tohto aharitu, lebo On je za tvojim chrbátom, ty ho nevidíš, ale Boh už od počiatku naplánoval pre teba život v hojnosti. Boh už od počiatku naplánoval pre teba život vo víťazstve. Ho, halleluja! Boh už od počiatku pripravil dobrý aharit, šťastnú budúcnosť a vaše očakávania, šťastnú budúcnosť a vašu nádej. Počúvajte túto nádhernú vetu. Joj, toto si napíšte, prosím, zober pero, ak máš, alebo čukaj do mobilu. Fúha! Raz to dala Jane na Instagram. A ja som povedal, Jane, ja si beriem copyright na to. To bolo nejaké tričko, ktoré kúpila v obchode a potom som zistil, že to je slávny výrok. Počúvaj, čo sa to hovorí. Na konci bude všetko OK. Ak to nie je OK, potom to ešte nie je na konci. Dovolte mi to povedať ešte raz pre pomalších. Na konci bude všetko OK. A ak to ešte nie je OK, potom to ešte nie je na konci. Lebo Boh má pre teba šťastný aharit. Neviem, ako dlho to bude trvať a možno jeho aharit vyzerá inak, ako si si naplánoval. Ale On má pre teba šťastnú budúcnosť a očakávania tvojho srdca svojim časom. Tak ako v Jobovom živote, vidzte koniec pánov. Nezabúdajte, nestraťte zo zreteľa Boží sen, Božiu dobrotu. Nestraťte zo zreteľa časný i večný aharit. Neprestaňte vidieť, že Boh má tu na tejto zemi pre vás šťastný koniec pánov. A nezabúdajte na to, že nebežíte iba o dočasné, pominuteľné vavríny, ale že bežíme o ten večný vavrín. Kto dá potlesk pánovi za to, že bežíme o večný vavrín? Halelúja. Nezabúdajte na to, že bežíme o koniec pánov, ten aharit, ktorý my nevidíme, ktorý nám je skrytý. Preto ho potrebujeme, bratia a sestry, lebo my nevieme, kam ideme. My poznáme svoju minulosť, ktorá je pred našimi očami, ale úplne za seba nevidíme. A na to, ako v tých pretekoch býva tá, ja neviem, 8 veslice a potom máš toho človeka s megafónom, ktorý im hovorí, ako majú zaberať veslami, aby išli rovno. Náš Svätý Duch je takýto radca, ktorý je s tým megafónom a hovorí nám, kedy máme zabrať doľava, kedy máme zabrať doprava, lebo tá budúcnosť je za našim chrbtom, je nám skrytá. Ale On nielenže budúcnosť vidí, On ju stvoril. Nielenže tú budúcnosť dokáže predvídať, ale On ju dopredu naplánoval. A má pre teba koniec pánov. Aharit, ktorý je šťastná budúcnosť a očakávanie tvojho srdca. Martin Luther King na záver, 3. apríla 1968. Ruku hore, kto pozná meno Martin Luther King, I have a dream, ktorý zápasil za svoj národ, za čiernych ľudí, aby dostali rovnaké práva, ako všetci ostatní. 3. apríla 68 strávil množstvo hodín v lietadle bez klimatizácie, na odletovej dráhe, pretože hrozilo bombardovanie, nepustili ho, musel tam zostať.
A večer konečne doletel do Memphisu, bol hladný, unavený, frustrovaný, vyčerpaný. A mal prednášku. Citujem. Povedal, máme pred sebou niekoľko ťažkých dní, ale teraz to pre mňa nie je dôležité. Bol som na vrchu hory a teraz mi je už všetko jedno. Ako každý, aj ja by som rád žil dlho, lebo dlhovekosť má svoj význam. Ale teraz mi na tom nezáleží. Chcem plniť vôľu Božiu. A dnes mi Boh dovolil vystúpiť na vrch hory. A ja som pozrel, čo je za ňou. A uvidel som zasľúbenú zem. Ja sa tam už možno s vami nedostanem. Ale chcem, aby ste vedeli, že my ako národ sa do zasľúbenej zeme raz dostaneme. Už si o nič nerobím starosti a nebojím sa žiadneho človeka. Lebo moje oči zazreli slávu Pánovho príchodu. Do 24 hodín bol mŕtvy. Zavraždený do 24 hodín. Ale bol to človek, ktorému Boh dal vidieť nielen ten časný, ale ten večný áhrit. A keď to máme, tak žiadna skúška nás nemôže zastaviť. Lebo Boh má pre nás šťastnú budúcnosť tu na tejto zemi a na večnosť tam hore v nebesiach. Dajme velikánsky potles Ježišovi za to. Halelúja! Ó, halelúja!